Firma Simplecell prináša niekoľko nových vecí na Slovensko. Prvá prináša úplne novú sieť, prináša úplne nové riešenia, ktoré na Slovensku ešte vlastne ani sa nedali realizovať. A zároveň prináša aj taký ten nový koncept do práce, aby ľudia robili to, čo ich baví. Vlastne ľudí, ktorých hľadáme, sú ľudia s nápadmi, s inováciami, ľudia, ktorých bavia nové technológie, ktorých sa baví hrať. Pretože výsledkom bude to, že prídu za partnermi, prídu za zákazníkmi a prídu s niečím úplne novým, čo na Slovensku doteraz ešte nebolo. Nový kolega. Nový kolega by mal byť v prvom rade niekto, koho bude baviť niečo, čo bude robiť. Hej, na teraz sú to, hľadáme technických ľudí, takže niekoho, koho naozaj sa baví hrať so zariadeniami, koho sa baví hrať s pajkovačkou, koho baví prezentovať. Proste hľadáme takého trochu na spôsob MacGyvera. Hej, hľadáme naozaj technického človeka, ktorý vie robiť od A po Z, pretože sme malá firma a nehľadáme manažérov, ale hľadáme ľudí, ktorí baví práca a tú prácu si aj odrobia. A výsledkom bude to, že možno prinesú novú ideu, prinesú nový projekt, ktorý na Slovensku ešte nikdy nebol a budú môcť byť taký trochu hrdí, že prišli s niečím novým a boli to práve oni, ktorí na to Slovensko priniesli.